V roku 2012 sa Bytča mohla pochváliť veľkým adventným vencom jediným na Slovensku, ktorý vyrobili malé deti za spoluúčasti dospelých. Bol umiestnený na Zámockom nádvorí v Bytči. Tento rok adventný venec zdobí priestory pred Mestským úradom v Bytči, kde už po druhýkrát primátor mesta Bytča Miroslav Mináčik a Dalibor Mišura dekan farnosti spoločne zažali sviečku, ktorá symbolizuje očakávanie druhého príchodu Krista. Adventné obdobie je prvá časť liturgického roka rímskokatolíckej cirkvi pred sviatkom narodenia Ježiša Krista a obdobie duchovnej prípravy na Vianoce. Nakoľko advent sa vyznačuje dvojakým očakávaním, je rozdelený na dve časti, kde 17. december tvorí hranicu tohto rozdelenia. A práve advent sprevádza adventný veniec ozdobený štyrmi sviecami, ktoré zodpovedajú počtu adventných nediel.